Joj, už ho vidím. Čo povie? No. Kto to stlačí? Stlač. Zdravím vás, dámy. Tento týždeň budete riešiť outfity, do ktorých budete kombinovať jeden kúsok, ktorý určite každá z vás vo vašich šatníkoch má. Je to aj zároveň veľký trend v posledných kolekciách a určite ho nájdete v rôznych variáciách. Nechcem vidieť tento kúsok na žiadnych doplnkoch, to znamená, vyhnete sa šálom, čiapkám, ponožkám. A to vám možno trošku naznačilo, čo budeme riešiť naozaj. Áno, štrik a štrikované kúsky budú tým základným prvkom, na ktorých budete vaše outfity skladať. Vyhnete sa prosím všetkým nudným farbám, čierna, biela, béžová, sivá. Chcem vo finále vidieť niečo zaujímavé, výrazné, farebné. Nebojte sa kombinovať vzory, nech je to naozaj nosný prvok vašich outfitov. Veľmi sa teším na piatok do finále a držím vám palce. No, čo hovoríte na to, babi? No, ak mám vám povedať, tak ja som úplne išla, že idem si kúpiť pekný sveter. No, tak tebe to úplne sadlo, wow. No, akože tie farby mi trochu vadia. Mm-hmm. Ja som myslela, že bude tiež niečo také, akože nude a také, ale uvidíme. No, asi aj on čakal, že tým nás chcel asi prekvapiť, že to bude, má to byť farebné, lebo väčšinou tie svetre nie sú až také, že úplne, že kikiriki, no som zvedavá, čo s tým spravíme.